to je základ pre 10 000 voličov. Úplne jak predseda odborov je roha. Ja som roha, typický roha. Chlebičky budú aj večer. Ja ružovu neznášam. Ale ružová je metrosexuál, tak čo? No práve preto. Retro model, 82. rok. Drážďany. Toto nie je retro. Som Slovák, ako vy. Pardon, ale novinárske otázky budú nasledovať až po príhode pána. Ja som si túto úlohu nevybral, vybral si ju, alebo teda túto úlohu mi vybral režisér Jonáš Karásek a ja som sa ho mesiac snažil odhovoriť od tohto úmyslu, pretože sa nepovažujem za herca a príliš si to vážim na to, aby som sa mohol montovať do celovečerného filmu. Ale bohužiaľ Jonáš sa rozhodol, že túto postavu, o ktorej príbehu film je, ale ktorú zároveň nikto neuvidí, že by som mal hrať ja. A teda toto je výsledok. Ako si sa pripravoval? No, bol som z toho nepokojný, lebo aj napriek tomu, že ma vo filme nevidieť celý čas, aspoň tak mi to bolo slúbené, že nebude ma vidieť nikdy, tak predsa som mal zodpovednosť za to, že pri tých väčších scénach je veľmi veľa komparzu a je mobilizovaných veľmi veľa ľudí a ja som sa bál, že tie scény budem kaziť, pretože keď máte v hre 40 alebo 50 ľudí, ktorí čakajú na to, či vy urobíte nejaké gesto správne alebo nie, tak je to hrozne nepríjemné, keď to pokazíte. A práve preto to bol dôvod, prečo som to nechcel hrať, lebo je to príliš veľká zodpovednosť. Ja nemám rád zodpovednosť. Perfektné. Tak čo, poďme. Nie, Pred pár rokmi sme natáčali s Andrejom Šebanom pamätné CDčko Spaceballs Polymusic. Počas neho nejaké Marošečko natáčal film, ktorý sa volal No točme ten západ slnka. Nuž, so západom to bude dnes horšie, ale doviedol som nejakú bandu filmárov pod zámienkou filmu, ktorý sa volá Kandidát. Kniha v poriadku, scenár takisto. Moja spálňa
vyzerá takto. Jednodenná práca zasúvania urobila svoje. Koľko je tu? 25 ľudí, hovoríš? V kuchyni? Nož, catering. Kameraman. Monitor. Ostatný prúser. Fajčiareň. Na loďi. Alebo slušný hod. Jazva. Blonďák. Masker. Môžem si zobrať červené? Áno. Infrared. Pokračujeme ďalej. Tuto sa odohráva hlavná časť. Odporúčam všimnúť si detaily ako pánová flauta, zobcové flauty, konský postroj a podobné záležitosti. Wavelab sa snaží, noviny v poriadku, plagáty takisto. 50 na 1 po štvrté. Kučko, poprosím. Stratil som. Na jedno ruku vyšupné. Ak si ty mohol robiť v kontrarozviedke, to neviem. Ty si technik. Ja som jenom hrubá schudla. Do krvu, daj to preč. Sestra mi emigrovala, tak som sa 9 rokov nemohol dostať pomaly ani do Budapešti. Ale keď som sa dostal konečne von, tak jedna z prvých vecí, čo som si doniesol, tak bolo práve ako, vyzeralo to ako tranzistorák. Ale dalo sa počúvať eštebákov, policajtov a podobne. Čiže ešte cez nebojov Jáno Langoša som to odovzdával potom ďalej, čo sa deje v éteri. Policajti boli zakódovaní, frekvenčne preklopení, tak kamarátovi to trvalo asi 5 minút. No a eštebáci oni používali taký zvláštny jazyk, čiže ja neviem, regál bol obchod, oheň bol námestie SNP. Najdlhšie nám trvalo dojsť, že čo je to mliečko, že ešte je mliečko alebo nie je mliečko. Že či sa u sledovanej osoby svieti alebo nesvieti. Teraz k tomuto filmu, kým najväčších 30 goril neskončí s guľkou v hlave, nič sa tu nezmení. Tichučko! Odpadol nám herec, ako videl mŕtvolu otečku, ja mám na to žalúdok, aby som ho vymenil. Budem bohužiaľ rezať Michala Haurana a musím mu gulku z tela vybrať, takže čaká ma veľmi náročná práca. Vyzeráš tak mŕtvo, ne? Vieš čo, ja sa už tak začínam cítiť. Čiže zhasni okienko vedľa. To vyzerá fakt jak v Slováku teraz. Dávam, že ti predstavuješ, že to bolo Dáme nohu, daj preč, dáme vám braňa hentu. Ja som si Alenu obľúbila hneď, ako som si začala čítať scenár, lebo je to pekná, výrazná postava. Ešte ma čaká posledná scéna, ktorú mám natočiť, tak ešte nemám pocit, že by som hovorila o minulosti. A ono vždy, keď sa natáčanie končí, tak človekovi tak príde ľúto, že už je to všetko natočené, už sa s tým nedá nič robiť. Ale tak
ja dúfam, mala som tu niektoré momenty, na ktoré rada spomínam, aj niektoré scény. Pri zrode tohto filmu som zistila, že vlastne sa udiava aj iný zrod. A to, že som tehotná, že čakám vlastne dieťa, a tak myslím, že by sa to tak nejak malo narodiť niekedy zhruba v čase, kedy by sa mal narodiť aj tento film, takže mne sa to spája aj s takým niečím silno osobným, o to viac mi je to príjemné. Ja musím povedať, že nie každý scenár sa mi ľahko číta a tento som prečítala strašne rýchlo a nevedela som prestať ho čítať. Ja dúfam, že aj keď ľudia budú vidieť film, takže rovnako dychtivo sa na to budú pozerať. Teraz sme v štádiu, kedy si to celé neviem predstaviť a už som hrozne nedočkáva, že by som to chcela vidieť. Ale musím povedať, že mňa to veľmi zaujalo aj celá tá téma a myslím si, že je to nesmierne aktuálne v dnešnej dobe. Stop! Super, ďakujem pekne. Ja som mal teraz veľmi peknú. Celkom to vyšlo. Teraz s Monikou a to radšej by sme rozprávali. Tak poďme povedať, čo by som si predstavoval. Ako Rasputin trošku, ako chodí takové úplne. Áno. Je to také starošvedské, že... Hej, presne. To sa mi na tom ľúbilo. Ani by som ho nestrihal na peknejšio, lebo by to nebolo dobré podľa mňa. Ja by som len toto sa snažil ako keby upraviť z tohto, čo je. A ono to bude pôsobiť takým zvláštnym dojmom, také divné to bude trošku. Dáte sa to ešte za uši, že ak to... Za uši mi prípada taký športovec trošku. Neviem, či nejaký český... Moderne výrazmi akože nejde k tomu, tam nemá moderne. Moderne nie, ale také prešpekulovanejšie. Ja, Anička pripravila. No tak dojmy z natáčení jsou velmi příjemné. Trávím tady vlastně de facto druhý den, už je to docela intenzivní, pracujeme od rána od 7 do 7, možná do 9. Je to fajn, tým je fantastický. Kniha se mi líbila samozřejmě, protože já jsem ji četl dřív než scénář vlastně. Já jsem dostal do ruky knihu a kniha byla fantastická, já si myslím, že to je vynikající nápad. Napsat knihu, která je postavená na odposlechu. Ale jestli ten film bude tak dobrý jako ta kniha, což doufám, tak myslím, že i v České, i na Slovenské republice udělá svůj efekt a zářez. A na začiatku, pán Slobý, buďte ďalej, aby ste boli v takom tieni. Od nás čo najviac vlastne. Dobre. Ďakujeme. Nebo později zeptali ďábla na cestu. Nevídače? Každý. Ale potom tie repliky povedzte tak ako keby bez tých veľkých páuz, nech to tak plynie. Tichučko! Akcia! Můj synu, co tě přivádí do Božího království? Hrešil som, pane. Klidně mi říkej, otče, tady jsme jedna velká rodina. Fakt sa tu nemôže fajčiť? Všiml jsi cedulky na zdi? Všimol. Ale streknúť si môžem, ne? Tak se neptej. Chceš mi říct něco o svém říku? Dopli sme. Ako sa vám pozdáva tento film? Čítali ste knižku? Četl jsem knížku a docela mě to nadchlo, ale jinak mě nadchnul zvlášť konec filmu. Ten je výborný. Mhm. Asi se přitom dobře bavili, když to psali. A ještě se mi líbí taky podtitul. Mhm. Pravdivý příběh, který se nestal. Ale veľmi ľahko by sa mohol. A môžeme sa aj pána Luknára? Ja čítam, Vojka, mňa sa moc nepýta, ja ti moc nepoviem o tomto.
No o tom tu nie. Já nečítám scénáře. No to ještě nečel. To máte jako Máňa Politněková, když jsme točili s tebou mělo že děti nesměli vědět, co se bude točit. No jasně, to Ani rodiče neměli scénář. Ne. To byli nedotčení, takže vy jste jako dítě. No, já se pořád hejde. Já strašně chodím na ty premiéry a chcem být překvapený, že ty série, kde já nejsem, že zrazu pozerám na to plátno, v tomto já jsem hrál, lebo takto, když si to prečítam dopredu, tak už tam vidím, už viem, o čom je ten film, tak si to tak posadím a pozriem si to, že no, tak to by som urobil lepšie, teraz je to lepšie ako každý normálny herec, ale ja sa vždy prekvapím, že jakí sú tam iní herci a že tam všetko ešte odohrali v tom filme, aký je dej. Viete, kto je pán Bachraty vo filme? Že má aj nejakú reálnu predlohu? Bachraty asi bude moja postava, že? Raz, dva, tri, čtyři, raz, dva, tri, čtyři. Že my sa presúvame s dodávkou v nemocnici, kde vlastne dovezú postreleného Potoňa. A že jaký je náš emočný zástoj k tejto udalosti? Napätie. Pýtam sa ako za obidvoch. Proste ty si bol úplne v šoku, keď si to celé počul. Jazda prišiel do auta, tu si Hrčaj zjebal, že vlastne jak to, že o tom nevie, lebo on bol z toho taký nadšený, že aké divadlo, jedno s druhým, a ty si ho schladil. Alebo nie. Aha, jasne. Lebo oni vedia, že niečo sa pripravuje, ale nevedia celkom dobre si to vyskladať. Prepíšte sa prosím, dajme to na Slovensku je len jediný človek. Ako sa ti natáča s Michalom Kubíčkom? Ono už to jméno, jednak je to jmenovec a pak ještě Kuba, že to je takový jako, je to takový strašně příjemný kluk. No. To je dlouhá historie. Veselé príhody z natáčania. Tak já mám teda smutnou příhodu, že já vlastně potkám při tom natáčení jenom Michala. Já nemám bohužel kontakt s jinými herečkami slovenskými, takže já mám tady jenom Mišáka. Nicméně on zastane všechno, takže to je dobré. Ale co je hezké, to je vlastně ten styl. Já jsem takový příběh z jiného natáčení, kde to je trošku jinak, kde vlastně ten servis je obrovský a je to jako dá se velkou, je to několik států na tom spolupracuje, na tom kolet. A tady, jak je to takový skromný, jak je to domácký, jo, jak ta rodina je všichni, ale co je důležité, že se odráží dobrý scénář. Vždycky, když je dobrý scénář, tak ty lidi mají důvod makat, i když prostě už padají na hubu a to je strašně hezký. Však dobre, no, ale teraz, donútil by si uísť na potrat? Nedonútil. Nechal bych si to. A už nebudete jazdiť v dodávke Pako? Kdo ví, třeba potom v té premiéře budu. A rád. Příští stanice, Florence. Jedeme jenom jednou. Krásný. Najprv poďme na mňa a potom späť tomu dajte vlastne ten stage. Akcia. No, moje dojmy sú asi klasické, že herec nevie vo filme, že aký bude výsledok. Vie len, aká je atmosféra pri natáčení, to bola výborná. A ja som čítal knihu, tá sa mi veľmi páčila, takže z tohto dôvodu veľmi rád som prijal ponuku hrať v tomto filme. Tá kniha má niekoľko rozmerov na môj názoru. Jednak možno tak zjednodušenie, ako karikatúra vykresluje možno princíp, ktorému všetci vieme, že tak funguje,
ale vlastne sa toho aj bojíme si to priznať, že to tak funguje, že ten systém jednoducho, to čo nazývame demokraciou, v skutočnosti už asi dnes neobstojí, že to len hranie sa na demokraciu, zneužívanie demokracie a potom má to taký ten, nazval by som mestský folklór, ktorý mi sa v tej knihe páči, že popisuje niektorých ľudí, okrem iného aj divadlo Skrat, ale aj ľudí, ktorých poznám a splieta to do takého zvláštneho komiksu. Jednak je to záznam ľudí, ktorí tu žijú reálne a jednak je to čosi ako fikcia. Na prvý pohľad fikcia, politická fikcia, ale všetci sa toho bojíme, že možno, že to fikcia nie je a že to naozaj brutálna realita. A tá hra na karikatúru či grotesku, za ktorou je ten výkričník, že pozor, že možno to nie je vôbec karikatúra ani groteska, ale že to je realita. A je to dobrý záznam doby. Zdravím, Hugo. Dobrý večer. Vyzeráte veľmi elegantne. Dnes prichádza mier. Takže ako postačí mi káva a minerálka. Vymetka. Hugo, keby ste boli trochu krajší, hneď by som si vás zobral za manželku. Ďakujem vám. Ja ďakujem vám. No nie! Sám veľký Adam Lambert. Opustil Oliva, prišiel na zem medzi nás. Ahoj. Pridáš sa? Oslavujeme, že páni? Práve hotový. A akcia! A ja mu hovorím, že ja to tu vlastním, áno? A že ja mám posledné slovo, on sa kľudne otočí k tomu a ja mu hovorím, počúvaj, bude sa otáčať, keď ja ti poviem. On sa nadýchne. Musím povedať, že toto filmovanie prebehlo tak príjemne a hladko a bez stresu, že to sa robilo samé. Fakt, to bolo veľmi príjemné, že napriek tomu, že sme tu mali niektoré nakrúcania také, že aj 12-13 hodinové a v noci a bolo nám zima a vonku, tak vôbec som nemal pocit, že by mi to nejak lezlo na nervy alebo vadilo, alebo že by tu bola atmosféra nejaké dusno alebo stresy, lebo už som tu párkrát niekde zažil a videl. Práve, že úplne taká rodinná atmosféra, taká veľmi príjemná, pohodlná. Dobre, úplne. Veľmi, veľmi príjemné. Vyššie, že je dobrý aktív. Tak, to je to super. Vieš, jak to urob, že si pozeráš dole, aby nám to navezoval na ten detail a potom si prechyť. Že sa pozeráš si dole a prechytíš si ju. Vyzerá ako glum, vieš? Tak presne, je to glum. Ďakujem. Týždenníky a skurvené časopisy pre záhradkárov musia byť potom sem, potom tam. Uvedete si, tiež sa o tom píše. Inak ste v tejto branži skončili. A to isté platí pre každého z vás. Ak uvidím, že niekto z vás na to jebe, osobne mu pobalím veci, kopnem ho do ryti a vyhodím ho na ulicu. Je to kurva jasné? No, to ryti. Srna vás.
Poviem takto, že JFK. Alenka, kancelár JFK Kennedy, ja počúvam, fakt vám môžem pomôcť. Čiže Alenka, že len pokoj, nádych a výdych a ideme podľa plánu. Akcia! Šéfe, videli si to? Vypadnite. No tak len pokoj. Nádych, výdych. Ideme podľa plánu. Zoberte ho do Medisima. Kosnem v sanitke. Idem za vami. Ale pokoj. To zvládneme. Ale toto nezvládneme. Poďme gomi. A zapásy pre instalerov potom, hej? Akcia. Dobre chalani, tieto máme už, tieto úzké. Či neskoro si. Hrozne neskoro si. Hej. On jak dáva hlavu hore, už musíš ísť. Dobre. A na ňom musí dať viacej vody. Ja myslím, že viacej vody, že by si mal dať. Tak čo, pripravený? My sme ready. Dobre. Top, fantastické. Jo, tak tá sa oplatila. Geniálne. Jaj. Myslím si, že lepšie to nebude. Všade.